krajinou, štátom si tak dajú vzájomný manželský sľub. Sobašiaci pastor František Kaleja, miestny pastor Jan Repka. Títo snúbenci, ženich Dominik Poleš, nevesta Kristína Hangurbadžová,
Vo svojej žiadosti o uzavretie manželstva vyhlásili, že obaja poznajú svoj zdravotný stav. Po uzavretí manželstva sa dohodli, že budú používať spoločné priezvisko Polešová. Snúbenci splnili všetky podmienky, aby bol uzavretý právoplatný manželský zväzok. A tak poprosím pastora Jana Repku, aby prehovoril ku nim. Stojím tu ako duchovný a rád by som na tomto svetom mieste vyvýšil meno Ježiša Krista, ktorého chceme vsadiť do tohto zväzku, pretože Ježíš je ten tretí v tom zväzku, ktorý robí každé manželstvo schopné prejsť cez všetky výzvy, aj radostné, aj starosti. A takým základným odkazom tohto je, že Božia vôľa s vami týka, Dominik, aby ste nadobudli jednotu. Keď čítame Božie slovo, lebo vy ste sa znovu zrodili, zažili ste Boží dotyk, poznali ste Božiu lásku, ktorá sa vás dotkla, skrze ktorú ste prišli, urobili pokánie a Boh vám dal nové meno. Meno Ježiš, do ktorého ste boli ponorení. A toto je takým príkladom toho, ako ty, Kika, sa dostávaš do mena Boží. Otvárate úplne novú generáciu, novú rodinu a už dnešným dňom tá rodina je fungujúca. Pretože Boh dal rodinu medzi muža, medzi ženu, ktorí urobia manželský sľub, zmluvu. Na tomto základe sa modlím a ja vám prajem a ja vám žehnám, aby vaše manželstvo bolo plodné, úspešné. Amen. A aby Ježíš bol svetlom v každej chvíli, aby Ježíša ste brali a mali v svojej rodine ako niekoho, ktorý hovorí každý deň, ktorý prináša slova, ktoré vedia vyriešiť všetko. On vás nikdy nezanechá, nikdy neopustí. Dominik bude možno v práci, ty budeš možno mať nejaké vec, ale Ježíš je stále s vami. A kým prečítam z Efežanom ten obraz o mužovi a žene, tak chcem povedať, že sú také príklady, kedy ženy, jeden, ich je viacej, ale ženy sa snažia prerábať svojich mužov podľa svojej predstavy. Snažia sa ich meniť a nejakým spôsobom chcú nahradiť Boha. A
A ja chcem poprieť aj teba, aj tebe, Dominik, aby si videla, že Boh vás mení. Že nemusíš ty nachádzať Boha. Že Boh je medzi vami, keď sa spolu dohodnete, dokážete dosiahnuť všetky potrebné zmeny. A na adresu ženíka, muža, manžela, chcem povedať, že od tejto chvíle sa stávaš kňazom. Každý muž, ktorý sa ožení, niektorý tomu rozumie, niektorý nie, ale od Boha je pomenovaná každá rodina. Otázka je len, že či sú tí kňazi dobrí, alebo zlí. Ja ti prajem, Dominik, aby si ty bol dobrým kňazom v svojej rodine, aby tvoja rodina z tvojich úst počula Božie reči, Božie slova, Božie ponaučenia, slova viery, pretože žijeme v krajine, kedy tú kňazskú úlohu často berú ženy a mužom to vyhovuje. Ale my, muži, manželia, sme zodpovední za duchovný stav našej rodiny. Takže prečítame z Efežanom z 5. kapitoly. Sú to také normy, ktoré hovoril Ježiš. Hovoril to skrze apoštola Pavla a hovorí takéto slova, aby každý manželský zväzok dosiahol cieľ, aby dosiahol slávu Božiu, pretože, kým to ešte prečítam, život s Bohom, v živote s Bohom človek dosahuje väčšie schopnosti ako bez Boha. Bez Boha často človeka doprevádzajú nešťastie a kliatby a s Bohom dostávame nové možnosti. A tam je napísané, že jeden je za 100 a dvaja sú za 1000. A ja vám chcem povedať, že samostatne ste toho už veľa dosiahli, aj dokázali, aj v zbore. Ja som veľmi vďačný za vás, za teba. Spoločne ako manželia dokážete ešte viac. A je toto manželstvo skutočne podľa Božieho. Nie všetky obrazy o manželstve sú dobré. Niekedy aj my sme vyrastali v prostredí, kde naši rodičia sa snažili to najlepšie, ako vedeli, ale stále sa dá viac. Prečítam Božie slovo. Buďte si vo spolok podaní, v bázni Kristovej. Ženy svojim mužom ako Pánovi, lebo muž je hlavou ženy, ako aj Kristus je hlavou cirkvi. On je spasiteľom tela, ako je teda cirkev podaná Kristovi, tak aj ženy vo všetkom. Mužovia, milujte si ženy, ako aj Kristus miloval cirkev a seba samého vydal za ňu, aby ju posvetil, očistiac ju kúpeľom vody skrze slovo a postavil si cirkev slávnu. To je cieľ. Cirkev alebo rodina, na ktorej je Božia sláva. Bez poškvrny, bez vrásky, bez čohokoľvek podobného, ale aby bola svätá, bez úhony, takto sú povinní mužovia milovať si ženy ako vlastné telo. Kto miluje ženu, seba sa naromil. Preto opustí človek otca a matku a pripojí sa k svojej žene a budú dvaja jedno. Do toho ja volám požehnanie. Aj pre rodičov, aj pre vás, aby ste vedeli dosiahnuť jedno. A toto tajomstvo je veľké, hovorí Božie slovo. Takto teda aj vy každý jeden milujte si ženu ako seba a žena si ctí muža. Ešte vám budeme žehnať, ešte budeme sa za vás modliť. A teraz si vypočujeme chválu, kým dáme slovo oddávajúcemu pastorovi. Svätý, ktorý žije, Svätý, ktorý vládne, Svätý na vysostiach, Svätý tu na zemi. On bol svätý v jasliach, Svätý bol aj v hrobe. Svätá krv je vyliata za nás na kríži. Ježiš tak miloval.
pastora Františka Kaleju, aby o uzavretie sobašného obradu. Ďakujem. Pre mňa je cťou a pre mňa je, ako som včera povedal, že pre mňa to je veľká milosť a veľká česť stáť na takomto mieste a hlavne pred živým Bohom. Haleluja. Z jedného miesta utekám na druhé miesto. Je to služba naozaj Bohu oddanosti a hlavne, keď treba oddávať mladých studencov, aby boli jeden pre druhého oddaní a hlavne to pred živým Bohom. Haleluja. Pôjdeme k tomuto sľubu a potom, keď poviete, ako ty, Dominik, povieš svojej studenici, potom ako manželke, keď ja to poviem, potom ty môžeš ten sľub vernosti vyjadriť svojej studenici a potom, keď pôjdem k snúbenici, tvojej manželke budúcej, tak potom aj Kristina môže ten vernostný sľub povedať tebe a to pred živým. Amen. Poprosil by som všetkých, aby sa postavili. Je to hodina, keď si to vypočuje každý jeden z nás, ale hlavne budeme stáť pred živým Bohom alebo pred tvorom Božím. Haleluja. Dominik Poleš, pýtam sa pred svadobným zhromaždením, pred tvojimi rodičmi a rodičmi tvojej snúbenici. Berieš si za manželku Kristínu Handrubačovú? Ďakujem, sľubuješ pred živým Bohom, ktorý je Otec, Syn a Duch Svätý, a pred týmito ľuďmi, že si berieš za manželku Kristínu Handrubačovú? Sľubuješ, že ju budeš milovať, ctiť a vážiť v zdraví, aj v chorobe, v bohatstve, aj v chudobe, až kým vás smrť nerozdelí? Teraz tento sľub vernosti môžeš vyjadriť. Vyznávam pred živým Bohom, že si ťa beriem za svoju manželku. Budem ťa milovať, šťastný a nešťastný, zdravý aj v chorobe. Budem si ťa vážiť a rešpektovať ťa. Budem ťa milovať ako súčasť seba, a v Božích očiach budeme jedno. Ďakujem, nech ti všemohúci Boh v tom pomáha, brat Dominik. Kristína Handrubačová, pýtam sa pred svadobným zhromaždením, pred tvojimi rodičmi a rodičmi tvojho snúbenca. Berieš si za manžela Dominika Poleša? Sľubuješ pred živým Bohom, ktorý je Otec, Syn a Duch Svätý, pred týmito ľuďmi, že si berieš za manžela Dominika Poleša? Sľubuješ, že ho budeš milovať, ctiť, vážiť v zdraví aj v chorobe, v bohatstve aj v chudobe, až kým vás smrť nerozdelí? Poprosím ťa o tvoj sľub vernosti. Vyznávam pred živým Bohom, že si ťa beriem za svojho manžela. Budem ťa milovať v zdraví i v chorobe, šťastný i nešťastný, budem si ťa vážiť a rešpektovať. Budem ťa milovať ako súčasť srdca, lebo v Božích očiach budeme jedno. Ďakujem. Nech ti všemohúci Boh v tom pomáha v dôvere, že ste úprimne pred živým Bohom tento sľub vernosti vyjadrili. Prajem, aby vám láskavý Boh v tom po celý čas vášho spoločného života pomáhal. A teraz na znak vernosti si vymente svoje sľubné prstenie.
Všemohúci Bože, Otče, v mene Ježiši, modlím sa, Pane, za Dominika a Kristinku a žehnám im, Pane, v ich spoločnom manželstve, aby si ich požehnal, Pane, a ich rodinu, Pane, a vyznávam, Pane, meno, to je nad každé meno Pána Ježiša Krista. Otče nebeský, prosím, aby si ich chránil a požehnal, Pane, ich manželstvom, Pane, aby mali viac lásky pre seba, viac spokoja a radosti, aby boli šťastní. A tým žehnám mene Otca i Syna i Svätého Ducha. A kladiem meno Ježiša ich manželstvo. Amen. Mene Pána Ježiša Krista, nech je váš vzťah mocný v Bohu, nech je postavený na základe, ktorým je Ježiš Kristus. Nech moc jeho krvi vás umie od každého hriechu. Nech vás moc jeho krvi a v ranách Ježiša Krista oslobodí od dedičných hľadieb. Nech zakladáte nový rod, novú rodinu na základe Božieho slova. Nech je váš vzťah a vaše spolužitie pod požehnaním, pod Božou ochranou a nech prúdi Božia láska stále v Ježišovom mene na vás. Amen. Dovolte mi prečítať zápisnicu o uzavretí manželstva, ktoré bolo uzavreté v zbore Apoštolskou cirkvou Štýrska Veľa 24.8.2024. Sobašiaci František Kaleja, zapisovateľ Olga Repková, ženích Dominik Poleš, nevesta Kristina Hakurbačová. Ostatné údaje o uzavretí manželstva sú zapísané v žiadosti o uzavretí manželstva, ktoré je súčasťou tejto zápisnice. Svedkovia Roman Holub, Dominik Kurbačov. Snúbenci sa dohodli na spoločnom priezvisku Poleš Polešová. Zápisnicu som prečítala a tak poprosím najprv mladomanželov, aby podpísali túto zápisnicu, ktorá je tu po mojej ľavej strane. Nech sa páči. A
svedkovia potom prídu za nimi. Prosím, manželku. Že sa pýta, či novým priezviskom. Novým? Áno. Prosím svedkov. Najprv pôjde holub, áno. Sobašiaci, sobaši. A ešte poprosím pastora Františka Kaleju, aby prehlásil to manželstvo, že pravoplatné. Sláva Bohu. Prehlasujem toto manželstvo, že pravoplatné pred úradmi Slovenskej republiky, čo Boh spojil, človek nech nerozlučuje. Ja vám žehnám, Bože požehnanie, buďte požehnaní v mene nášho Pána Ježiša Krista. Amen. A teraz prejdeme k gratuláciám, takže pastori sa už pomodlili, požehnali, ale môžu ešte zagratulovať. A my, manželky, pôjdeme za nimi a potom pridajte sa ostatní. Ja ti prajem, tvojim manželstvom, Bože, viac lásky, viac peknej radosti. A hlavne ešte to príliky lásky, osvieženie, ale ešte dáš svojim deťom. Bože, Bože, Radosť. Hej?